závere nepustili nič zo svojho defenzívneho systému. Naopak Daugavinč išiel takto odvážne za dokonca trestným strieľaním. Lotyšský kapitán. No pozrite sa na Daugavinča, ako otavský prospekt skúšal takéto bláznivé kúsky aj v AHL. Oho, a teraz mu to vyšlo na parádu. No, za tohto stavu sa ani nečudujeme, že niečo podobné skúsil v podstate exibičný nájazd. Navyše, ktorá zo 4 gólov, ktoré Lotyši dali v hre, nastrieľala 3. Daugavinčov kúsok. Mnohé podobné môžete nájsť na YouTube, keď zadáte jeho meno. Keď ešte ako mladíček v Zámorí takto bavil.